Siky, záhradné domčeky v harmonii s prírodou a dneska tu máme realizáciu záhradnej chatky Aruba 3. Je to 21 m štvorcových, sú tam dve miestnosti, malá na náradie, väčšia na odpočinok, na pekno a súčasťou tejto chatky je krásna terasa, ktorú si potom ukážeme. Momentálne sme niekde v prostriedku realizácie, kde máme za sebou vlastne hrubú stavbu, dáva sa kanadský šindel na strechu, je za nami prvý nátier, ešte sa bude pribíjať podlaha a poďme sa na to pozrieť. Je to jedna z mála chatiek, ktorú máme s valbovou strechou. To je sedlová strecha, ktorá je na obidvoch koncoch ešte zakončená rezaním. Je to veľmi efektné a aj zo spodu, keď sa na to pozriete, tak vytvára veľmi peknú klembu. A keď si sadnete pod takúto chatku na terasu, myslím si, že sa vám to bude páčiť. Samozrejme, bude sa tu dobíjať podlaha. Za mnou vidíte stenu, ktorá je základnou súčasťou chatky, takže vás dokáže aj oddeliť od ďalšieho prostredia. Získate nejakú časť súkromia a môžete si ju užívať od jary až do jesene. A to, čo je dôležité povedať, dá sa urobiť vo verzii A, kde máte na jednu stranu terasu doprava, alebo vo verzii B, kde je terasa doľava. A preto si ju môžete namodulovať tak, ako sa vám páči. Sila materiálu 40 mm a takáto krásna romantická chatka môže byť práve pre vás. Takže sledujte Siky, záhradné chatky v harmonii s prírodou a verím, že sa vám naša práca bude páčiť. Pekný deň.